Oho, sa vás ľudia, vítam vás vo Prus u ďalšieho videa z Rigeta San Andreas a zo série VTLS, ale áno. A ideme sa zamestnať ako predajcovia aut, takže vítam vás vo VTLS KND Veľký pes. A samozrejme 19 hodín 18 minút, takže to znamená len jedno, že toto video nebude také dlhé, pretože chápeme sa. Jedine čo, predáme pár aut a to je celé. V podstate sereme na auta. Čo inšie. Ináč ste si všimli, že má 1 100 000 a pár tisíc, tak to je z toho dôvodu, že proste chceme ich mať. A tak ďalej. V tomto stánku došlo zboží, áno, ja som kupoval spandelné žetóny, ktoré dneska predáme v aukcie. A ja rovno dám, že to je lomeno, lomeno vanty, prosím, aukce. A ideme predať metamfetamín, kokain, ale najprv predáme tie pandelné. 2000! 20 tisíc pandelných žetónov som nakúpil. Takže idem ich predať rovno, na čo sú my, keď nehazardujeme, že? Dáme 20 tisíc. A vyvolávajúca cena dáme 500 vek. Prodat. OK, nedáme nulu, lebo 20 tisíc pandelných žetónov, to už je dačo. 10 tisíc už typek prihodil, dobre. To už, to predáme určite. Keď už prihodil aspoň jeden. Ešte niekto prihodte, prosím. Nech na tom zarobím, keď som toľko do toho investoval. No, niekto kto chce hazardiť. No nikto neprihodzuje, nikto. Asi nemajú ľudia prachy po Vianociach, kapeme sa. No. 20. Za 10 tisíc som ich predal, nevadí, hlavne, že som sa ich zbavil. To je dôležitý fakt. 10 minút ináč trvá, než budeme môcť zahájiť ďalšiu aukciu, kde chcem predať metamfetamín a kokain. A kokain ešte musíme niekde ponakupovať a tak ďalej. A my zatiaľ ideme spraviť nejakú tú misiu pre Vúziho, čo vy na to. No, a na to je pre Vúziho. Ale dá sa tu, dá sa tu. Som si myslel, že budeme musieť ísť do toho kasína a nemusíme. Chvála Bohu. Idete zebrať ostreľovačku sa. Starfish Casino. OK, ideme pre ostreľovačku. Dneska budeme tak len tak chillovať, akože pol hodinové videjko chcem spraviť, nechcem dlhé video. Akože chápeme sa a ja medzi tým spravím prestrih. Nezačneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber. A nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. No som späť po nejakej tej dobe na VTLS-ku. Jeden typek mi síce písal, že prečo som nepredal to policajné auto. Ale ja neviem, ako sa do aukcie dáva vôbec auta nejaké. Alebo to je tým, že nemám žiadne špecifické auto, alebo nerozumiem tomu prečo. Stonefish Casino a my neviem, ako sa dostať hore. Aha. Ono je tu parking. Hlavne sme predali pandelné žetóny, čo mi iné zostalo. No a ideme teraz hore na parking. Pre ostreľovačku. Idem Vúzimu spraviť radosť. Ako Vúzio mám rád osobne, tak prečo nie? Na sranda, že sú tu aj mŕtvi ľudia, nie je tu len Vúzi. Je tu dokonca Big Smoke Katalína. To sú, že Katalína neumrela v GTA San Andreas. Ona umrela v GTA 3, ale je mŕtva, takže v podstate na tú situáciu sa nič nemení. Že nie. Oh shit, oh shit. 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 Oh shit. Tu už není výjazd. Aha. Ja som o vrchu, aha, už to chápem. Chápeme sa.
Je zobrať tú ostreľovačku. Tu nadstavím autoško. Lebo tu iné nemáme a asi by sme sa zabili. Dobre, zobrali sme snajperku. Počkajte, než vôzli určí cíl. Oh shit, dobre. Zabité cíl, tak to sa nemyslíte vážne, že ja ho mám zabiť. A kde je ten šulín? Aha, už vidím, už vidím. Ja som mal sejmúť z vrchu. Toto bol asi on. Mysa selhala. Zabil sa špatný cíl. Tak on není vyznačený a ja ho mám zabíjať, ako chápeme sa. Ideme urobiť ďalšiu misiu pre Uzilo. A medzi tým si dokúpim nejaký ten kokain, heroín. 7200. 10 gram kokainu, no, tak to sa dobre predá, hádam. Chápeme sa, ja to kupujem len preto, aby to vedel predať. Ináč by kokain nekupoval. To je hajzel! No poď sem! Dám ti headshot. Hajzel! Dochni. OK. Ako zbytočne zabil. Iba tak nasral. Dnes som vyťahol zbraň a zabije, debil. Ako to je to, čo hovorím, že toto nerobte na VTLS-ku, lebo nasierate tých ľudí. Zbytočne. On si chcel zamachrovať do videa, ale určite si nezamachroval, iba poviem, aby zdochol do rána. Si želám teraz akurát. A nemám skrížené prsty, to znamená, že zdochne. VTLS-ko príde o hráča. Chápeme sa? A keď to prežije, tak je frajer. Ale nie je frajer, lebo je len obyčajný debil, ktorý bezdôvodne zabije človeka. S prémium účtom dokonca. Mal by ho i hneď, keby to nebolo getáčko, tak by mu hneď dal ban. Áno, správne. Takže ideme si kúpiť ammo. Zas som si kúpil nesprávny. Chcem micro SMG, takto. A ja by mohol zabiť skoro, než som ja vyťahol tú snajperku. Ja by mu hodil headshot a bolo by po ňom, no. Za to napadnutie. A on ako... hajzel. Máme zájmu nejakého dĺžníka. Že zabíja Dola z Venturas, to je obyčajný chudák, si myslím. Normálny človek vraždí v Los Santos. To je úplne obyčajný chudák, čo nevie ako hrať GTA a VTLS-ko samozrejme. Takže ho tu šťu potrolím na videu. Je to obyčajný lúzer, lebo keby bol normálny, tak tu nezabíja. Zabíja v Los Santos. Len chudák ide zabiť Dola z Venturas, čo mám na to povedať? Aha, ktorý je ten dĺžník? Ktorý z vás? Thank you.
Tak asi dlžník je ten oný, hotelier, ale neviem ho. Ne. What the fuck? Tak tomu to nerozumiem, ja som zabil dvoch ľudí a teraz neviem čo hra odo mňa chce. To je debil. Vidíš, že mám vantit level a zabije ma. Hajzel. Ale je to chudák, lebo mám potrebu zabíjať v onom Las Venturas. S lietadlom. A ešte keď mám vantit level. To len chudák spraví. Normálny človek ide do Los Santos. A nezabíja tu nevinných ľudí, normálnych. Dobre. No a tí hviezdy sú v prdeli. Berem si všetky svoje zbrane. Ja som tam mal foťak, keď som mal odfotiť, že som ich zabil. To bolo celé. Dáme lomeno event? Dáme. Je 10 tisíc, trhnite si. M4. M4 budeme predať. A nikto nesmie zabiť, to je celé. A ideme preč Las Venturas, lebo vidím, že tuto... Prič. Ako vidím, že Los Santos sa presťahovalo do Las Venturas, tak vidím, že idem radšej preč. To sa mi vidí dobre. Niekde na sedlač. Kde tí debili nie sú. Potom dám lomeno aukce a predáme M4-ku. Neviem, ako sa môžem skryť na radare.
Dám lomeno AUC. Predám, nemôžeme ešte za 2 minúty, ježiš, toto je voprus. Sme pri Los Santos, to sa mi nepáči. Takže tak vidím, celko som vyšplhal. Ale idem sem. Takto, tu ma nikto nenájde. No tak ďalej. Nemám na to večnosť. No dobre, už môžeme zahájiť aukciu a zrovna teraz sa týpek rozhodol, že bude nejaká prebiehať. Motorová pila bola prodaná a už bola prodaná, takže dám lomeno aukce. Aha. Ježiš Mara, už ďalšia za munície, to sa nie je pravda, ja chcem predať tú honu M4. Lebo ma zase nejaký kido zabije a budem mať prúser, lebo kidi už lepšie vedia hrať do telesku, ako normálni hráči. To je proste smola. A nemôžem predať M4, lebo zase niekto zahájí aukciu, takže dám lomeno aukce. Počkám, kým tam napíše, že bolo to predané a rovno zahájim. 1 500 000 dal za muníciu, prohráče Tonda. Dobre, dám lomeno aukce. M4. 70 nábojov. Aha. Vyľavajce sú na 0. A zase vidím, že niekto zahájil ďalšiu aukciu. Takže musíme počkať, kým tá prejde a potom to dáme predať. No dávaj, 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 už predaj to, vole. No ďalej, aukcia skončila. Teraz. No niekto pri hote 515, nevadí, však ja ho mám zadarmo. 1 500, dobre, dávaj, len prihadzuj, prihadzujte, prihadzujte. 2 000, nejaké malé sčiastky, ale len prihadzujte. Chcem sa toho zbaviť, samozrejme. Dve tisícky, super. Máme za M4, ktorú sme našli od nejakého týpka. OK, takže M4 sme sa zbavili v podstate. Takže vidím, že do Las Venturas sa nadsťahovali nejakí tí grázdici z Los Santos. Ono nič príjemnejšie, nie je zistenie. Že ešte musím zdrhať. Tak sme došli do Los Santos, lebo v San Fieru asi to bude všetko narovnako. Nič príjemného, v podstate nás nečaká nikde v žiadnom meste, lebo sú teraz sviatky. Všetci hrajú vrtolesko, takže v podstate kápeme sa. Ale tak keď mám zbraní, viem zabiť, to je celé, ale nechce sa mi vždy zabíjať tých ľudí. Zapneme. Ej, počkaj, týmto môžeme urobiť záhradníka. Tak ideme vyčilovať. Ďaby Alts, Sphinx, Prost, Stimipo, Kornalisti. Ja som si ani neuvedomil, čo som čorkol. Keď tak bola chyba, tak sa ospravedlňujem, ideme do Gantonu. Alebo do Glow Street, skôr povedané. Respektíve je to Glow Street.
Neviem, mojou bočnou skratkou. Tápeme sa prečo. Nechcem risknúť, že ma tu nejaký šulín zabije. Ej, to je to, čo mal Byron. S tým fúkaním. Nič príjemné. Vyfúkame to na jednu kopu. Toto je nejak troška náročná, ale dobrá výplata je za to misia. Lebo jak to dáte na jednu kopu, kápeme sa. Tuto už by to zatrisovalo. Proto som trošku zle spúkol. Nevadí. A nech sa mi to nedostane pod textúru. To je celé, čo potrebujeme pošejfiť. Tu je už taká kopečka, takže toto dáme tam. Á, už týpci sa tu zabíjajú, dúfam, že to nesia ani na mňa. Počka, to som nechcel práve, čo som spravil. OK. OK, ten jeden líst nejako zlobí. Čo zlobia všetky. Tak to potrebujem. Troška. Si len jeden zo 100, takže ťahaj. A teraz to ostatné len dohodím. OK, 1176. To nie je zlá výplata za nejaké fúkanie listia. Ale v podstate, chápeme sa, nie je to práve orechové pre mňa rozfúkavať lístie na jednu kopu. Idem preč, lebo tu sa zabíjajú vo veľkom. Nechcem to schytať. Ježišmária. Nebol by v Los Santos, keby v Las Venturas ma henty dipci nenasrali zabíjacky. Musia zabíjať za každú cenu ľudí. To som, práve som sa schválil, že v Las Venturas sa mi dlho nestalo, že by ma niekto zabil. A nájdu sa chudáci a idú tam zabíjať youtuberi. No. A sú to len chudáci, lebo zabíjajú v Las Venturas. Keby zabíjali v Los Santos, nikto by ich za to nehejtoval. Chápeme sa. A nikto by na nich nebol zlý. Chcú si len niečo dokazovať. To je môj názor. No dobre, toto už je trošku iná šálka kávy, respektíve. Zase treba dostať pod textúru plotu, tie listia. Ešte predáme ten kokain, keď už. Dneska metamfetamín. Ináč, kto to vidí na YouTube na druhý deň, ja v ten istý deň idem točiť ďalšie batolesko. Tak, kto chce metamfetamín, vidím, že cez aukciu ho mám problém predať. Tak vás poprosím, že nech sa prihlási a vám ho predám. Hoci komu, to je jedno, ja ho proste predám. No nechce sa mi kupovať stánok na 5 dní a tak predávať te zboží. Možno tak inokedy. Chudá týpek. Tam už ukradli peniaze. Páne Bože. Ježiši, som zlákol týpka.
drogový dealos. Keď si dá čo kúpiť. 10 gram čoho? Kokain, no, kokain sa vodne. Tak ako, jak som vám slúbil, ja svoje sľuby plním, vidíte. Dokonca si plníme teraz aj povinnosti záhradníka, takže úplne že chill. Robíme to dokonca v Los Santos. Počkať, počkať, tento milý stok mi tu trošku robí problémik. To je jedna vec. No ako na kopu to chce zase dotiahnuť, tápeme sa. Čiže to je jeden list. Ten tam sfúkne a možno to uzná už. Stoj! Dobre. A ideme urobiť nejakú tú misiu pre Mad Doga. V podstate. No dneska som chcel robiť len misie v tom VTLS-ku. Chápeme sa, ale vidíte, našli sa tipci. Mali potrebu ma tu zabiť. Tak im treba. Typek sa nenahneva, keď tu čorkneme aké auto. Motorka čorku ani nejde. OK. A toto právnické. To ide, to ide. Ideme po Mad Doga. Ideme robiť Mad Doga. Mad Dog ešte žije v podstate. Aj OG Lock. Ten Big Smog je mŕtvý, Ryder je mŕtvý a chápeme sa, jak to vysním. A Katalína je mŕtva, lebo bola zabita v GTA 3. Takže ostatní žijú, len títo sú mŕtví. Ošúni. To fakt. Ideme ako zabiť. To ma teší extra. Do nejakého filmového štúdia najbližšieho ideme, takže ideme tam zabíjať ľudí. Mad Dog si niečo asi týmto koleduje. Alebo čo, ja nerozumiem týmto veciam. Ale mám koľko gramov kokainu, ja všetko chcem predať. Už sme toto hráme ďalších 10 minút.
Predáme kokain a ukončíme video, ale urobíme zatiaľ aspoň jednu misiu. Prevozilo sa nám nedarilo, nevadí. Je ako Las Venturas, na dneska nebol pri puti. Tak plneme premeň do Gablos Santos, čo mám tam to povedať celé, no. A som rád, že som predal tú M4. Teraz čo? What the fuck? Pozor, tank! Takže ma nechce odlondiť. To by ma fakt nasral. Ty pán. Oh shit. On ma zabil? Oh my god! Kto ma tam zabil? What the fuck? No dneska tá misia nám jedu pokuti. A ty čo si tu dovoluješ? Sem poď. Poď sem! A poď. On je trúlo. On si myslel, že na NDO sa zmôže. To je dobrý vúl. To je dobrý vúl. Ktorý mimochodom ešte aj bez zbraní. Keby som mal pištol, tak ho odjebem jednou ranou, ale ako... To není jak tí ozbrojení typci. No tak zbytočne, on sa sám pripravil o život v podstate. On ma napadol, takže ja za to nemám ani vantage level. A že som ho zabil, no tak on má z toho napadnutie. Tak čo môže na to žiť? To je len blbosť prvého charakteru. Čo mám na to povedať? Že niekto je blbý, tak je blbý, no. Pozor, tank! Dory ti, hajzel! No čo, ešte si ty trúfneš? Čo? O, dobrý nápad. Idem za autobusárom. A Ryder tu pobehuje z ničoho nič. To... tento taxík. A nepotrebujeme taxík v podstate, len my chceme ukradnúť auto, aby sme sa dostali späť po zbrane. Hajzel ma tam zabil bezdôvodne. A to je to, čo hovorím, ako nás, aj keď máte tanky, nerobte to, ako zabíjajte sa tam ľudia, keď je medzi sebou, ale nezabíjajte ľudí na okolo, lebo ich nasierate. No dori ti. Počkať. Vezmem Patriota. A ten neviem, či má ochranu. Nechcem robiť pyrotechnika, vole. Rýchlo príč. RPGčko. RPGčko to berem. To berem. A preč? Ježiši. Preč, preč. Preč z Los Santos. Nič dobré nás tu nečaká. RPGčko sa hodí na predaj zase, takže dobre, natiahnem to ostrih. No chcem predať aj kokain. Dobre, tak urobíme teda, že bude 40 minútové to video a uvidí sa. Po 31, tak 42.
tak už dám lomeno au c rpg. Raketomet 4 amo. Všetky 4 predať. Lomeno 0. Vyvolávaj cena 0 a ideme. No, už 1000 typek dal. Ďalší dal 15 000, 6 000. Ty kokos, toto nerozdýcham. 16 000, len pridávajte 20. Rýchle, rýchle, len prihodte. 30, dobre, dal 30. Ešte 30 po prvé, 30 po druhé. Prihodí niekto viac? Obávam sa, že asi nie. Za 4 RPGčky. No, vidím, že ich predám za 30 000. A yes, nice, je to tam. 30 000 kapsa, ale za to, že som našiel raketomet. No dobre, a ja chcem predať aj kokain, takže v podstate chápeme sa. Ideme zatiaľ na ryby. A pomyslím. Takže jednoducho to vyčilujeme pri rybárčení. Nakúpim zatiaľ návnady. A dúfam, že ma tu nikto nebude čo lito. No, aj tie zbrane. No, ja som to čo vybuchal, dvojitý háček ešte kúpiť nemožné. Tak to je škoda, akurát tak. A ideme to uloviť volačo. No tak budeme čakať, než sa niečo uloví, ja som nechcel dneska rybarčiť, ale... No tak čo? Proste, úlovok nezaškodí. 10 minút máme k dobru v podstate po predaní RPGčka. Takže chápeme sa. Dobre, háčik sa mi začal trepať, takže ideme to skúsiť, či to je ryba. Je! No do píči. Veslone, super! 48 gramov. Ktorý? Prečo som tam dal romeno? No, to rybarčenie. Zatiaľ na jazere, potom pôjdeme na more. Ale pôjdem do Las Venturas, lovíme to tu. Chytíme pár rýba, je to tu, pár tam. V Las Venturas ich tak predáme maximálne. Dobre, len to nechcem prehnať.
Presne tak, že predtým musím ísť na to. A vlastne sa nepretrhne. Á, Doriti. Asi nie za každým to tak je. Čo musel byť nejaký losos, keď sa pretrhne. No dobre, ideme na vec. Ďalšia ryba sa nám tu dáva. Neviem, či to je vôbec ryba. Že to na rybu netvári. A je. Štika. 13,20. Štika. 13,28. Jo, takže v podstate... Ale Doriti! Štika. 20,8. KG. Haha! Ideme na more chytiť dačo. To čas sa nám už dokonca videa kráti, takže v podstate nemôžeme tu byť len na nápadne. Aha. Tápeme sa. Typek. Mám, že je neškodný, ale on si tu loví ryby. Tak tí, čo lovia ryby, málo kedy niekoho napádajú. To je pochopiteľné. Ryby. Dobre, aj tuto vylezem, respektíve. A ideme chytiť niečo z mora, rybárčiť. Dobre, máme nejakú tú rybu. V zásade aj to skáče, vyzerá to byť ryba. Troška sa spiera. No, teraz prestala skákať, to sa mi neľúbi. Útesník. Dobre, útesníka to sme museli chytiť. A ja za každý nový herok druh splníte achievement, tak keď chytím tuňaka alebo lososa, splním achievement.
aby ste vedeli, lebo som ich ešte v živote nechytil, no. Takže budem moc dať aukcii. Tipci sú tam hore na moste, to sa mi nepáči, dúfam, že sa nezlezú dole. A tak nemusia nás zaujímať, my tu rybačkujeme, takže... Voda sa im ide až po klov. No nevidím skákať tú rybu, to sa mi nepáči extra. To asi nebude ryba toto. A skáče, skáče! No nech sa nespiera, nech sa nespiera. Letený vlasec. Niečo síce vydrží, ale... Mám pomek. Ideme voliť do kongresu, to sme dlho nerobili. Čo? Tak asi zrušili voľby. A dáme lomeno aukce. Aukce. Ešte minútu, takže to ulovíme ešte jednu rybičku. A potom to povedeme predať po aukcie. Nech sa to rýchlo. Ale už konečne budeme aj strihať, takže doteraz sme nestrihali moc, takže to video budeme mať tak do hodinky, ale to, čo som mal doteraz, že cez hodinu videa z vrtolezka, to nikoho nebaví ani čumeť asi, toľko na vrtolezku, radšej si ho zahráte, že? Takže to bola blbosť. Takže ja som si povedal, že dneska pol hodina musí stačiť, lebo sa mi nechce ani hrať. Na to, že mám premium, sa tak neklovám. Ale tak získal som ho zadarmo, takže na voucher, takže zase nemusím aktívne hrať, keď to je niečo zadara. Mám rybu, ale neskoro som stlačil enter. Ako to neskáče, tak nám to podozrivé. Keď som nechytil, dobre. Tak nemusím mať za každým rybu. Aukce. Fotoaparát predám 50 amo kokain. Metamfetamíšu síce letí, ale dám kokain. 30 kusov. Vyvolávajúca cena 0 a predať. A to asi niekoho nachytíme aj my ešte medzi tým, než ľudia začnú prihadzovať do aukcie, vyhodovíme nejakú tú rybu. 1000, ako málo pridávaš, 5500, len prihadzujte hoši za kokain. 10 000, to je ono, to chcem. Viac dajte, 15, 55, že sa nehanbíš, tak to už mohlo dať rovno 17, 41 tisíc, dobrý. To sa mi ľúbi, 41, ešte viacej prosím. Áno, prosím. Tak 41 mi musí stačiť, bohate. Ja som skromný, takže je to jedno. Typci majú kokain. A ja sa potrebujem zbaviť metamfetamínu a dneska, keď je aj úloha s metamfetamínom, by som mal príležitosť, ale nejako... Vidíte, možno ho predám vo skrine, chcel som to s vami, no, iba spomaluje sa. Poď, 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 rybička, poď, poď. Krokotal. Krokotal. 0,51 kg. Dobre, ideme to predať teda. Ja to medzi tým strihnem a vy sa majte. No, skoro sme tam, ale v podstate nie sme tam. Ale vidíte tú kývajúcu slepicu? Tento pohľad si vychutnajte, lebo v novom remastri Definitive Edition ho nevidíte.
No už sme skoro tam, pri obchode 24-7, tých je tu viac, aj tento. Je tu ale tam je typán, tak tam nepoďme predať ryby. Ale vidím to tak, že idem predať sem láskavo. Ako... Nevidím dôvod, proč ne. No. Z obchodu nedávno vykradám, to ma nezaujíma, stierací lov z ryby. Predáme. Yes, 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 yes. Dobre, ešte som si kúpil Sprite-a. A. Dáme aukcii za chvíľu, bo mi naposledy písalo ešte 8 minút na aukcii, takže ideme niekde tak zakempiť. A ešte dneska dám hlasovanie. Také... ...rázu. Znamená... ...anketa. To je tak sprdele. Čo máte radi joby? Za chvíľu skončí a uvidíme výsledok. Vždy dám anketu. A na zajtra, ako keď vy to vidíte už zajtra, lenže ja vám musím si niečo vymyslieť lepšie. Áno, je 7 a 4. Nie, takže super. Čo tu mám, že uložný safe? Tak single playery. To je nejaká blbosť, ne? Tak to nemám kúpenú nemovitosť. Keď tak kto mi ju predal. Oh, nice, to čo, tu je za obchod. No, počkaj, ja si tu viem kúpiť fotoaparát. To je elektro, predmety. Levné, drahé hi-fi, červené sluchátka. Ty kokos! Telefóny, Billy Bogdart, Mavano. No nekecej, takto sme si zase ukázali niečo nového, o čom ani neviem, že tu existuje. Na Botolesku. V podstate Byron to netočil, Zedy to netočil, tak prečo by o tom mal vedieť, že? No, tak čapnem toto, čopnem toto auto. Tento nech si teda respawnuje. A ideme lomeno aukce. Ešte 2 minúty, hoši, to vydržíme, hádam. Neviem, či, lebo ja mám pláne natáčať viackrát vrtolesko, keby nájsť to na to náhodou video videl, či mi nepomôže tak, jak má s tým Byron, alebo Zedy. Či predsa každé video mu robí reklamu aj z Andy TV a predsa už mám cestu tisícku. Takže... Keby som... Nechcem admin práva, to je blbosť, ale chcem taký, tak, aby som mohol robiť streamy z tohto serveru, že aby... Keď budem, mám dosť fanúšikov z BTLS-ka, tak som si uvedomil takú vec, že by sme mohli niečo hodiť a keby Nice mi pomohol, tak by to nebolo od veci v tom. Nechcem obžiadať to osobne, stačí, že by si pozrel video a potom ma kontaktoval cez multiplayer GTA. Aha, nechcem admin práva proste, ale tak možno zahájiť nejaký ten event,
pre hráčov, tak jak to mal Zeddy, ale nechceme admin práva, ani teleport, nič. Jedine možno, niekedy by sa bodla nesmrteľnosť, ale to nepotrebujem až tak riešiť. To keď už, jedine keby, že chcem streamovať, že tam by sa mi hodil aj teleport a nesmrteľnosť, ale povedzme si, kedy ja chcem hodiť stream z Battleska, skoro toho to viac otočím, jak streamujem, to je pravda. Aha. Kedy si to bolo naopak, ale keď sú tu takí debili, jak TOCZ, tak sa to ani ináč nedá. Takže... Keď sa mi zase posere nejaká tá karta, tak som v totálnej žiti. Rýchlo príč, lebo zhoríme! Auto mi. Tak ono sa respawne, hádam. Tuto by malo skočiť. Jo. No jo, to sa stalo. To je chudák. Oh shit! Vyliezaj! Lol! Nech to spavne. Teraz zlomeno aukce. Je prebieha! Sakra. Aukce. Ak som predal metamfetamín, tak rýchlo predajte to. Aj keď ho predám asi pod cenu, lebo ho dávam za nulu. Dobre, rýchlo. Metamfetamín. Aha. 10. Vyvolávajúca cena. 0 a predať. Super, toto bude úplne, že top. Som zvedavý, či niekto sa na to chytil, keď je úkol gramu metamfetamínu, je to rovno pod mojou aukciu, kde ho predávam. No poďme, chce niekto splniť ten úkol? No, už niečo prihoďte, aspoň stovku. Bože, ja to chcem predať. No super, jeden prihal 104 dolárov za to. Nejako málo, ale tak dobre. Aj za 104 to predám rád. OK, tak sme to predali. Keď sa vám video ľúbilo, dúfam, že áno, lebo toto nie je videjko, ale už video. Dúfam, že ma podporíte lajčiskom, teda dajte like. Dúfam, že nahodíte odber, pokiaľ ho mňa ešte nemáte. A majte si sa krásne, užívajte si život. A teda se vás u nejakého toho ďalšieho videa z hry GTA a z Battleska, teda se vás.